Inventúra je jeden z najdôležitejších krokov pri práci so skladmi. Či už prechádzate na nový systém, robíte reset skladov, alebo ste nový manažér. Jej cieľom je zosúladiť skutočný stav zásob s tým, čo eviduje systém. Skôr, než inventúru vytvoríte, uistite sa, že máte správne nastavené suroviny a receptúry. Inventúra totiž pracuje s údajmi z týchto častí. Ak sa vám pri kontrole zobrazí surovina, ktorá nie je použitá v žiadnom recepte, je potrebné ju priradiť. Keď sú všetky suroviny v poriadku, môžete pristúpiť k inventúre. V administrácii si vyberiete sklad, ktorého sa inventúra týka, pokiaľ ich máte viac. Do tabuľky zadávate reálne množstva surovín, ktoré máte fyzicky na sklade. Odporúčame pridávať poznámky, čoho sa inventúra týkala. Ak je vaša prvá, pomenujete ju zrovnávacia. Pokiaľ opravujete množstvo jednej zo skladových kariet, vložte túto informáciu do poznámky. Po uložení sa stavy skladových kariet prepíšu k zvolenému dátumu a času. To znamená, že ak inventúru robíte dnes, ale chcete ju uzavrieť k včerajšiemu večeru po smene, stačí vybrať včerajší dátum, čas a uložiť ju. Detaily inventúry potom uvidíte pôvodný stav podľa systému, zadané reálne množstvo, rozdiel a finančnú bilanciu podľa nákupných cien. Inventúru je možné spätne upraviť až 45 dní dozadu, napríklad ak potrebujete doplniť suroviny alebo opraviť hodnoty. Systém zároveň zaznamenáva, kto bol posledným autorom inventúry, vďaka tomu môžete túto úlohu delegovať. Ak chcete ušetriť čas, môžete kolegom prideliť slepú inventúru v nastavení užívateľskej role. Tí potom len zadajú namerané hodnoty, bez toho, aby videli očakávaný stav skladu. Vy si inventúru následne jednoducho skontrolujete. Správne vykonaná inventúra vám pomôže mať prehľad o zásobách, odhaliť chyby v receptúrach a lepšie sledovať náklady na suroviny.